Milí priatelia, od prvého pôstneho dňa, od 3. marca roku 2025, naša cirkev dáva k dispozícii portál dobrodinec.online. O čo ide? Ide o možnosť prispieť, pomôcť k prežitiu našej cirkvi na to, aby mohla zabezpečiť základné potreby vlastného chodu a súčasne aj ďalších pastoračných aktivít, ktoré sú spojené s jej životom. Ide o internetový portál, ktorý teda formou dobrodinských darov, dobrovoľných darov, má pomôcť prekonať toto ťažké obdobie našej cirkvi, ale súčasne aj začať vypestovávať v nás samých pocit súdržnosti, spolupatričnosti a solidarity. Prví kresťania boli známi tým, že boli to ľudia, ktorí sa o všetko delili. Dnes vás aj touto formou a ďalšími informáciami, ktoré budú spojené s týmto portálom, chceme požiadať práve o tento prejav kresťanskej lásky, solidarity a súdržnosti, ktorý bude prejavom aj lásky k našej cirkvi. Už teraz chcem vysloviť všetkým darcom, všetkým dobrodincom, ktorí sa podieľajú na vytvorení veľkej rodiny, možno malých darov, ale veľkých darcov, úprimne Pán Boh zaplať.